Atlantídou, strateným mýtickým ostrovom, sa nechali inšpirovať tvorcovia zo spoločnosti Synod Games. Túto tému ukážkovo preniesli na online hrací automat Mysterious Atlantis, ktorý nájdete aj medzi novými automatmi na etipos.sk. Automat disponuje 5 valcami, 3 riadkami a 15 výhernými líniami. Online slot Mysterious Atlantis ponúka niekoľko zaujímavých bonusových prvkov, vďaka ktorým môžete vyhrať nemalé sumičky. Legendárny boh mori Poseidon tu zastupuje funkciu Wild Symbolu. Objavuje sa na 2., 3., 4. a 5. valci a nahrádza všetky chýbajúce symboly potenciálnej výhernej kombinácie. Zaujímavým bonusom online výherného automatu Mysterious Atlantis sú 3 druhy respinov. Na strednom valci, ktorý jasne ohraničujú vstupajúce dublinky, môžete vytočiť symbol kompasu. Až vtedy začína to pravé dobrodružstvo v tajomnej Atlantíde. Na kompase sa náhodne vytočí jeden z 3 divokých respinov v podobe 3 morských panien. Talia respiny, čo je červená farba na kompase, je panna, ktorá premení všetky symboly s najvyšším počtom na extra divoké symboly. Melité respiny, čo je bielová farba na kompase, je zasa extra divoký symbol, ktorý expanduje po celom valci. Pozíciu mení každým ďalším respinom. Počas prvého respinu sa vyskytuje na valcoch 1 a 5, počas druhého respinu sa objavuje na 2. a 4. valci a počas tretieho respinu sa symboly zjednotia do 1. na 3. valci. Všetky nadobudnuté výhry sa následne násobia krát 2. No a posledným z respinov je Dioné respin, čo je zelená farba na kompase. Dioné je panna, ktorá pridáva ku každému respinu extra divoký symbol. Prvý respin má 3 extra divoké symboly, druhý respin má zase 4 extra divoké symboly a posledný tretí respin až 5 extra divokých symbolov. S morskými pannami môžete nahrať naozaj slušný balík peňazí a navyše každú jednu výhru môžete niekoľkokrát násobiť. Slúži na to funkcia Gamble alebo Risk. Po kliknutí na tlačidlo 2 kariet sa presuniete do novej obrazovky. Vašou úlohou je uhadnúť farbu, čiernu alebo červenú, zakrytej karty. Ak uhádnete, získate dvojnásobok výhry. Ak farbu netrafíte, prichádzate o všetko. Našťastie k dispozícii aj možnosť pripísania polovice výhry a riskovať len so zvyškom peňazí. Hrací automat Mysterious Atlantis nás zaujal aj skvelým grafickým prevedením a celkovým dizajnom. Nápaditá a tak trošku desivá hudba vytvára tú správnu atmosféru podmorského sveta bajnej Atlantídy. Automat má dobrú a plynulú hrateľnosť. Vývojári zo Synodu väčšinu hier vytvárajú v jazyku HTML5, čo znamená, že sa nemusíte zapodievať inštaláciou zbytočných pluginov a hranie funguje na všetkých zariadeniach. Tak sa vydajte aj vy na podmorskú cestu za stratenou Atlantídou. Vyskúšajte si výherný automat Mysterious Atlantis v kasine etipos.sk, napríklad aj úplne zadarmo.